11. novembra presne o 11. hodine a 11. minúte sa symbolicky rozozneli zvony kostola Božského srdca v Holíči. Práve v tento deň, v roku 1918, v rovnakom čase zaznela posledná salva pri podpise prímeria vo francúzskom meste Compiègne, ktoré ukončilo prvú svetovú vojnu. 11. november bol krátko na to ustanovený za deň vojnových veteránov. V deň výročia sme si túto významnú historickú udalosť pripomenuli v Holíči už po tretíkrát. Za účasti predstaviteľov mesta, politických strán, spoločenských a iných organizácií a oboch základných škôl sa pri pomníku padlých na námestí Mieru uskutočnilo spomienkové podujatie. Vzniku a významu Dňa vojnových veteránov, ale tiež spomienke na tých, ktorí padli na bojiskách svetových vojen, venovali svoj príhovor primátor Zdenko Čambal i spoluorganizátorka podujatia Viera Mikulášiková. Symbolom tohto dňa sa stal vlčí mak, ktorého papierový kvet si pripínajú ľudia na odev ako spomienku na padlých vojakov v oboch svetových vojnách. Na ich počesť a tiež všetkým, ktorí zahynuli počas rôznych ozbrojených konfliktov, predstavitelia mesta, žiaci i učitelia oboch škôl a ďalší účastníci položili k pomníku padlých červené maky. Ako prejav úcty a vďaky a za zachovanie svetového mieru zapálili sviece.